whisper. No one can hear me. I must whisper. No one can hear me. I must whisper. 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 Come a bit Closer while I whisper. I must whisper in your ear. Come a bit closer while I whisper. I must whisper in your ear. Come a bit closer while I whisper. I must whisper in your ear. Come a bit closer while I whisper. I must whisper in your ear. Can you hear me? Just a little louder. Can you hear me? Louder, please. Can you hear me? Please a little louder. Quiet. Can you hear me? Just a little louder. Can you hear me? Louder, please. Can you hear me? Please a little louder. Quiet. I whisper something to you. Whisper, whisper something now. I need to whisper something to you. Whisper, whisper something now. Come a little closer while I whisper. I must whisper in your ear. Come a little closer while I whisper. I must whisper in your ear. Whisper, whisper, whispering. I bet someone's listening. Whisper, whisper, whispering. Whisper, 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 whisper. Are you listening? Whisper. Povedal by som áno. Jednoznačne áno. Toto je DAO ročník 42. DAO ročník 42. Áno. Toto je poriadne víno. Cockburn ročník 27. Plýtvať fľaškou Cockburnu 27 na takýto experiment, to je priam svetokrádež. Toto je podľa vás Cockburn ročník 27. Číslo 2 považujete za DAO ročník 24. Číslo 1 bolo nejaké ordinárne portské. Fuj, nechápem, prečo má Clarissa niečo také doma. A teraz ja. Pravdepodobne to má len do varenia. Tak hotovo. Prehodím poháre. Myslíte si, že sa nechám ovplyvniť vašim názorom? Môj milý Rolly, v degustácii portského som minimálne taký dobrý ako vy. Opatrnosti nikdy nie je dosť. Čo tu robíte? Kto to je? To je iba mladý Varander. Trikrát k vstupnej bráne a späť nepremokol vám plášť. Išiel som naplno, ale aj tak som sa nedostal po 6 minút a 10 sekúnd. A preto neverím, že to kdokoľvek dokáže zabehnúť rýchlejšie ako ja. Kto vás nahovorili zvon takto behať? Clarissa. Clarissa. No jasné, Clarissa. Nesmiete veriť všetkému, čo vám povie. Obávam sa, že našu hostiteľku ešte dobre nepoznáte. Je to mladá dáma s veľmi bujnou fantáziou. Chcete povedať, že to bol iba žart? Nuž, ruku do ohňa by som za to nedal. V tom prípade počkajte, až sa tu tá mladá dáma ukáže. Tá si odo mňa niečo vypočuje. Som hotový. Prestaňte tu funieť ako verlibar. Toto je dôležité. Potrebujem sa sústrediť. V stávke je 5 libier. S Rolling sme sa stavili. A o čo ide? O to, kto je lepší znalec sportského. Máme tu DAO, Cockburn a špeciál z miestnych potravín. A teraz ticho, potrebujem sa sústrediť. Podajte mi ďalšie. Takže... Nenaháňajte ma, Rolly. Práca chvatná, málo platná. Nech sa páči. Och áno, pri týchto dvoch som si úplne istý. To prvé bol DAO a toto bol Cockburn. Číslo 3 DAO, číslo 1 Cockburn. Takže to tretie už ani nemusím ochutnávať. Ale predsa len to dotiahnem do konca. Fuj, hnusná žbrnda. Nechápem, prečo má Clarissa niečo takéto doma. Bude trvať najmenej
Hodí ma nech sa tej pachuti zbavím. Fú, Rolly, rozviažte mi to. Ja to urobím. Takže vy tvrdíte, že číslo 2 je špeciál miestnych potravín. Hlúposť, je to DAO ročník 42, o tom nie je pochyb. Rolly, prišli ste o chuť. Môžem to skúsiť. Podľa mňa chutia všetky rovnako. To je tá dnešná mládež. Nalievate sa tým vašim džinom a ničíte si chuťové poháriky. Ahojte, moji drahí, už ste to vyriešili? Áno, sme pripravení. Jednotka je Cockburn, dvojka je DAO a trojka je nejaké podradné portské. Nesmysel. Číslo 1 je podradné portské, 2 je DAO a 3 je Cockburn. Nemám pravdu? Moji drahí, a teraz ten podnos vráte naspäť do jedálne. Karafu nájdete na príborníku. Karafu? Áno, jednu karafu. Vo všetkých 3 pohároch bolo to isté portské. To je ale bezohľadný podvod. Celé popoludne pršalo. Musela som vás nejako zabaviť. A zabavili ste sa, či nie? Mala by si sa hanbiť. Kto sa to tu vyťahoval, že Cockburn našich 27 spoznajú o polnoci? Nevadí, Hugo, poďme si ešte dať. Vy si rada vymýšľate však? Hovoríte vôbec niekedy pravdu? Samozrejme, niekedy. Ale keď aj hovorím pravdu, aj tak mi nikto nikdy neverí. Asi to bude tým, že keď si vymýšľate, nechajte sa tým uniesť a pôsobíte tak presvedčivejšie. Veď som si pri tom behu mohol niečo urobiť, ale vám by to bolo aj tak jedno. Vyzerá to tak, že sa ešte vyčasí. Je to krásny večer. Vám sa život na vidieku naozaj páči? Zbožňujem ho. Clarissa, veď toto nie je miesto pre vás. Mali by ste si užívať v Londýne. Ja? Áno, vy. A potom aj Henry. Čo s Henrym? Nechápem, prečo ste si ho vôbec brali. Je to nepochybne výnimočný muž, ale je škrobený panák. Tupý, pompézny, žiadny zmysel pre humor. Asi by som pred vami nemal hovoriť také veci. Mne to nevadí, hovorte si čo len chcete. Takže si uvedomujete, že ste urobili chybu? Ale ja som žiadnu chybu neurobila. Alebo mi tu robíte nemravné návrhy. Rozhodne. Rozkošné, pokračujte. Milujem vás. Tak to som rada. Ale to je úplne zlá odpoveď. Mali by ste povedať, tak to ma veľmi mrzí. Takým hlbokým a súcitným hlasom. Ale mňa to nemrzí, mňa to teší. Páči sa mi, keď sú ľudia do mňa zamilovaní. Urobili by ste pre mňa čokoľvek na svete? Čokoľvek. Naozaj? Povedzme, že by som niekoho zavraždila. Pomohli by ste mi... Nie, musím s tým prestať. Nie, pokračujte. Pred chvíľou ste povedali, že sa to musí nudiť. Správne. No, svojím spôsobom je to asi naozaj tak. Respektíve, nudila by som sa, pokiaľ by som nemala svoje tajné hobby. Tajné hobby? A čo to je? Viete, Jeremy, môj život bol vždy pokojný a šťastný. Nikdy som nezažila nič vzrušujúce. A tak som si vymyslela takú malú hru. Volám ju Čo keby. Čo keby? Správne. Predstavím si, čo keby som jedného dňa zišla sem dolu a našla mŕtvolu. Čo by som urobila? Alebo čo keby som bola postavená pred hroznú voľbu? Buď zradím svoju vlast, alebo Henryho zastrielia priamo pred mojimi očami. Alebo čo by sa stalo, keby som tak utiekla s Jeremy? Lichotíte mi. Čo by sa stalo? No, keď som to hrala naposledy, boli sme niekde na Azúrovom pobreží a Henry nás tam našiel. Mal so sebou aj revolver. Preboha, zastrelil ma? Povedal, Clarissa, buď sa so mnou vrátiš, alebo sa zabijem. Tak to sa zachoval celkom decentne. Takú reakciu si od neho neviem predstaviť. Čo ste mu na to povedali? Zahrala som si obe verzie. Vy sa naozaj dokážete zabaviť aj sama. Čau, Clarissa. Ahoj, Pipa. Máme niečo na jedenie? Zomieram od hladu. A nemala si v autobuse už tú žemu? No áno, ale to bolo už pred pol hodinou. Nemáme nejaký koláč alebo niečo také, kým bude večera. Uvidíme, čo sa tu nájde. Je tu niekde pani Helšajn Brownová? Áno, práve išlo dať Pipe niečo jesť. Idete ďalej, slečna Piková? Nie, nepôjdem. Pozrite sa na moje čižmy. Veď by som sa doniesla polku záhrady. Len som sa chcela opýtať, akú zeleninu treba na zajtrajší obed. Obávam sa, že s tým vám ja Viete čo? Prídem neskôr.
aby som nezabudla. Dajte na ten stôl pozor, pán Varender. Je to veľmi vzácna starožitnosť. Nemali by ste s tými zásuvkami tak škovať. Prepáčte, len som hľadal nejaký papier. Priehradka v strede. Presne. Zaujímavé, ako často ľudia nevidia to, čo majú priamo pred očami. Perfektná, Julia. Ako bolo v škole? Dosť na nič. Aký je tvoj najobľúbenejší predmet? Biológia. Tá je brutálna. Včera sme pitvali žabacie stehno. Víš, pasient? Áno. A nezahráme si vojnu? Nie. Aj som si myslela, že by mohlo byť pre zmenu aj pekné. Keď prší, je to tu len stráta času. Páči sa ti život na vidieku? Celkom hej, no určite viac ako v Londýne. Tento dom je zázračný. Je tu tenisový kurt a dokonca aj tajná skrýša. Tajná skrýša. Tu v dome. To ti tak verím. Tak poď, ukážem ti to. No, jasné, že to nie je úplne tak tajná skrýša. Vlastne tými dverami sa chádza do knižnice. Naozaj? Naozaj? Ale aj tak, je to dosť skryté a keby si o tom nevedela, tak by si to nikdy nevšimol. Ja sa tam skrývam v jednom kuse. Je to presne také miesto, kam by sa dala dobre ukryť mŕtvola. Čo povieš? Ako stvorené. Hľadala vás tu nejaká Amazonka. Slečna Píková je hrozne otravná, ale patrí k domu. Viem, dnes ráno som mi z okna svojej Toto ide spálne tam. videl kopať niečo, čo vyzeralo ako obrovský hrob. To bola odvodňovacia priekopa. Červená trojka na červenú štvorku. Zdá sa, že sa konečne vyčasilo. Na golf je ale aj tak neskoro. Ešte tak 20 minút a bude tma. Pozri, táto ide tam. Ale aj tak by sme sa mohli prejsť aspoň do golfového klubu. Skočím si po kabát. A čo vy, chlapče? Musím si ísť po sakru. Henry by sa mohol každú chvíľu vrátiť domov. Drahý Roy, naozaj mi nebude vadiť, že budete večer hrať v klubovni. Ani najmenej. Vzhľadom na to, že služobníctvo má voľno, je to veľmi rozumné riešenie. Vaša večera je pripravená, slečna Pipa. No super, už som úplne vyhľadovaná. Počkaj, najprv si upracieš tie karty. Bože. Prepáčte, madam. Áno, Elgin? Vyskytla sa drobná nepríjemnosť so zeleninou. Preboha, so slečnou Píkovou? Áno, pani Elginovej sa veľmi nedarí vychádzať so slečnou Píkovou. Neustále chodí do kuchyne, kritizuje ju a má nevhodné poznámky. Pani Elginovej sa to veľmi nepáči. Všade, kde sme doteraz boli, sme mali dobré vzťahy so záhradou. Veľmi ma to mrzí, ja pokúsim sa to nejako napraviť. Ďakujem, madam. Sú hrozne únavné a hovoria také zvláštne veci. Ako môže mať niekto dobré vzťahy so záhradou? Máš šťastie, že to máte práve takýto pár. No tak Pipa, pohni si. Tak, kiež by človek nemusel stále niečo upratovať. A tú žemu si vezmi so sebou. Aktovka. Hej! A dvere. Úžasné, je ako vymenená. Mám pocit, že už ma má naozaj rada. Aj verí mi. Celkom si to macoštvo užívam. Znovu vyzerá ako normálne, šťastné dieťa. Je hrozné vidieť dieťa v takom stave, v akom bola ona. Jej matke by som najradšej zakrútil krkom. Pipa bola z Mirandy úplne vystrašená. Stále nedokážem pochopiť, ako jedna žena môže niečo také vôbec dopustiť. Drogy sú hrozná vec. Na čo s tým vôbec začínala? Povedal by som, že kvôli tomu sviniarovi, Oliverovi Costellovi. Som presvedčený, že je namočený v drogových kšeftoch. Hrozný chlap, zosobnené zlo. Vydala sa za ňo však. Áno, asi pred mesiacom. Henry urobil dobre, že sa jej zbavil. Náš Henry je veľmi milý človek. Mne to hovoriť nemusíš. Nepredvádza sa, nenahovorí toho veľa, ale je to správny chlap. Ten mladík Jeremy, neviem aký, čo o ňom vieš? Je veľmi zábavný.
Nie, že sa do ňoho zamiluješ, dobre? Nemám sa zamilovať do Jeremyho Rendera. To mi chcete povedať? Tak, to by bolo extrémne hlúpe, Clarissa. Pani Hraušajn-Brownová, dúfam, že vám nevadí, že sem ide iba takto. Nechcela som vám tu zašpiniť, tak som do banky nechala vonku. Len som chcela, aby ste sa pozreli na túto brokolicu. Vyzerá pekne. No pozrite. Ja nevidím na nej nič zlé. Samozrejme, že na nej nie je nič zlé. Včera som presne takúto istú brokolicu odniesla do kuchyne. A tá žena v kuchyni. Nechcem ohovárať vaše služobníctvo, aj keď by som naozaj mohla. Ale táto pani Elčinová mi oznámila, že z takéhoto podradného exempláru odmieta čokoľvek uvariť. Povedala niečo v zmysle, že ak sa v záhrade dnes môžete na nič lepšie, mali by ste si nájsť inú prácu. To ma tak rozčulilo, že som mala chuť ju na mieste zahlušiť. Ja nechcem robiť problémy, ale rozhodne sa nenechám v kuchyni urážať. Ako si dovolíte rozprávať o mne takéto veci? Takže vy počúvate za dverami. Ja za dverami nepočúvam. Táto brokolica je hnusná. Ona je nádherná, pozrite sa, aká je krásna. Nemôžem nič hovoriť, táto brokolica je hnila. Čo ste slepá, veď ona je nádherná, takú krásku som v živote nevypestovala. Táto brokolica je taká hnila, že patrí do kompostu. Do kompostu, počkajte! Ako môže Henry strpieť takéto ženské? Veľmi, veľmi ťažko. Strašné je žibaví. Súhlasím, ale slečna Piková je v záhrade nenahraditeľná. A patrí k domu, keďže dom bol tak neuveriteľne lacný. Lacný? Naozaj? To ma prekvapuje. Neuveriteľne lacný. Pozreli sme si ho na inzerát, prišli sme sem a hneď sme si ho aj prenajali na 6 týždňov spolu so zariadením. A komu patrí? Nejakému pánovi Selonovi. Umrel. Predával starožitnosti v Maidstone. Správne. Selene Brown. Raz som si tam kúpil jedno veľmi pekné čipenderské zrkadlo. Každopádne 1-2 nevýhody by sa na tomto dome predsa len našli. Práve včera sa sem prirútil nejaký muž a chcel od nás kupovať veci. Mal záujem o tento stôl. Povedala som mu, že nie je náš a tým pádom ho nemôžeme predať. Ale nechcel mi uveriť a stále zvyšoval ceny. Nakoniec sa dostal až na 500 libier. 500 libier? Dobrý Bože. Ešte stále som hladná. Nemôžeš byť. Ale som. Stôl je to pekný. Nepochybne aj pravý. Ale aj tak by som nepovedal, že je to zberateľský kúsok. Možno je v ňom nejaká tajná zásuvka. A v nej diamantový náhrobok. Je tam tajná zásuvka. Čože? V antikvariáte som našla takú knižku o tajných zásuvkách v starom nábytku. No, hľadala som ich po celom dome, ale našla som iba jednu. V tomto stole. Ukážem vám. Vidíte, toto sa takto vysunie a tu zo spodu je taká drobná západka. Nie je to až také tajné. Ale to nie je všetko. Tu dole je pružina a vyletí ďalšia zásuvka. Čo to tu máme? Prdmakovi. To som tak dala ja. Zloduch. Vlastne, tá predtým bola obálka s podpisom kráľovnej Viktórie. Ukážem vám to. Zbieraš autogramy, Pipa? Ani nie. Ako môže mať hodnotu podpis kráľovnej Viktórie? Povedal by som, že takých 5 až 10 šilingov. Mám aj iné autogramy. Obávam sa, že ani to nebude veľa. Clarissa, môžem sa ísť pozrieť, či máme nejaké čokoládové sušienky. Samozrejme, ak chceš. Henry by sa mal domov vrátiť každú chvíľu. Mali by sme už vyraziť. Jeremy, haló, Jeremy. Už idem. Poďme radšej tadeto, bude to rýchlejšie. Dovidenia, Clarissa. Dobrú noc. Ďakujem za vašu pomoc.
Dobrú noc, Clarisa. Dobrú noc, Clarisa. Verender a ja sa vrátime pravdepodobne až okolo polnoci. Prejdem sa s vami aspoň po bránu golfového ihriska. Dobrý večer, pane. Dobrý večer. Prišiel som za pani Brownovou. Koho môžem ohlasiť, pane? Pána Kostela. V poriadku, pane. Daj ďalej, pane. Madam je doma. Idem ju nájsť. No. Madam je doma. Idem ju nájsť. Povedali ste pán Costello, však? Správne. Oliver Costello. V poriadku, pane. Vy? Clarisa, čo tu robíte? Dosť hlúpa otázka. Bývam tu. Toto je váš dom? Netvárte sa, že to neviete. Je očarujúci. Cigaretu? Nie, ďakujem. A myslím si, že by ste mali radšej odísť. Môj manžel bude každú chvíľu doma a určite ho nepoteší, keď vás tu uvidí. Ale ja som prišiel práve za ním. Preto som tu. Aby sme prediskutovali isté opatrenia. Opatrenia? Pre Pipu. Miranda v podstate nemá námietky voči tomu, aby Pipa strávila čas letných prázdnin s ním. A povedzme, že ešte aj týždeň počas Vianoc. Ale ako to myslíte? Pipin domov je tu. Moja drahá Clarisa, určite ste si vedomá toho, že súd zveril Pipu do starostlivosti Mirande. Henry sa rozviedol s Mirandou, ale súkromne sa dohodli, že Pipa zostane žiť s jej otcom. Vy Mirandu veľmi nepoznáte, však veľmi často mení názory. Ani na sekundu neuverím, že Miranda o to dieťa stojí. Alebo, že by si o ne robila starosti. Ale vy nie ste matka, moja drahá Clarisa. Nevadí vám, že vám tak hovorím, však napokon teraz, keď som Mirandin manžel, sme prakticky rodina. Môžem? Ani na sekundu neuverím tomu, že Miranda o to dieťa stojí. Veď len bol úzlík nervov. Teraz je jej dobre. Je šťastná v škole a tak to aj zostane. A ako to chcete dosiahnuť, moja drahá? Zákon je na našej strane. Čo za tým je? Čo skutočne chcete? No jasné, chcete nás vydierať! Hľadal som vás, madam. Bude v poriadku, ak teraz aj s manželkou odídeme? Áno, absolútne v poriadku, Elgin. Prišiel pre nás taxík. Večera už je pripravená. Mám pozamykať? Nie, ja potom zavriem. V poriadku, madam. Dobrú noc, madam. Dobrú noc, Elgin. Vydieranie? To je škaredé slovo. Hovoril tu snad niekto o peniazoch? Zatiaľ nie, ale o to vám ide, no nie? Je pravda, že na tom nie sme zrovna najlepšie. A Henry by nám mohol poskytnúť podstatne väčší príspevok. Napokon je to bohatý muž. Teraz ma dobre počúvajte. Neviem ako Henry, ale sebou som si absolútne istá. Ak sa len pokúsite zobrať Pipu odtiaľto preč, použijem všetky zbrane na to, aby som vás zničila. Nebude problém získať lekárske potvrdenie o tom, že Miranda je závislá na drogách. Pokojne pôjdem až na Scotland Yard a porozprávam sa s ich protidrogovým oddelením, aby si na vás dávali obzvlášť pozor. Henrymu sa vaše metódy asi veľmi páčiť nebudú. Tak sa s ním bude musieť vyrovnať. Tu ide o dieťa a ja nedovolím, aby niekto Pipu šikanoval alebo zastrašoval. Vedela si, že v Portorici... Ahoj Pipa, ty si ale vyrástla. Práve som sa sem prišiel o tebe porozprávať. Tvoja matka sa teší, že ťa bude mať opäť pri sebe. Vzali sme sa a ideme... Nikam nepôjdem, Clarisa. Nie, nepôjdeš, tvoj domov je tu. Ale ja vás ubezpečujem, že... Vypadnite, okamžite. Vypadnite z môjho domu, čo ma nepočujete? Pani Brownová, ja. Slečna Píková, odprevadíte pána Kostela cez záhradu. Slečna Píková? Teší ma. Starám sa do záhradu. Isté, už som sa to bol raz pozrieť na nejaký starožitný nábytok. Áno, ešte za pána Selona. Dnes ho s ním ale neuvidíte. Je mŕtvy. Nie, neprišiel som za ním. Prišiel som sa pozrieť na pani Brownovú. V poriadku. Tak by ste ho videli.
Dovidenia, Clarisa. Ozvem sa vám. Tadiaľ to, pán Costello. Pôjdete autobusom, alebo ste prišli nejak inak? Za rohom pristane mám zaparkované auto. Zoberie ma odtiaľto preč. Nezoberie. Nenávidím ho. Vždy som ho nenávidela. Pipa. Nechcem sa vrátiť k matke. To radšej zomriem. Zabijem ho. Pipa, ovládaj sa. Vravím ti, som pri tebe. Nechcem sa vrátiť k matke. A nenávidím Olivera. Je odporný. Ja viem. Možno do ňoho odrie blesk. To je veľmi pravdepodobné. A teraz choď a okúpaj sa. Nedovolíš mu, aby ma odtiaľto zobral však. Len cez moju mŕtvolu. Nie, cez jeho mŕtvolu. Tak, spokojná? Cez jeho mŕtvolu. Ahoj, miláčik. Ahoj, Henry. To bol príšerný deň však. Áno? Chceš niečo na pitie? Nie, teraz nie. Kto je doma? Nikto. Elginovci majú voľno ako každý štvrtok. Veď, vieš. Deje sa niečo? No, svojím spôsobom áno. Niečo zlé? Miranda? Nie, nič zle. Mal by som povedať, že práve naopak. Áno, úplne naopak. Takže? Ale musíš si to nehať pre seba. Áno. Podlieha to prísnemu utajeniu. Na zajtrajšiu konferenciu priletí do Londýna môj obchodný partner. Pôjdem na letisko, stretnem sa tam s ním a priveziem ho sem. Vieš, Clarisa, toto by pre moju kariéru mohlo znamenať veľmi veľa. Je to úžasné. A čo mám robiť ja? Možno by bolo lepšie, keby si sa tu vôbec neobjavila. Dobre. A čo káva, pár sendvičov? Všetko bude tak, ako má. Ja sa o to postaram. A čo starý Rolly? Ten je s Hugom a Jeremym v klubovni. Večerajú tam. A Elginovci majú voľno? Veď vieš, že každý štvrtok chodievajú do kina. Tiež vrátia sa až neskoro v noci. Dobre, tak to znie celkom uspokojivo. No, mal by som sa ešte rýchlo oplachnúť, kým vyrazím na letisko. A ja ti zatiaľ pripravím tie sendviče. Henry, prosím, zasvieť svetlo! Henry, zasvietiš to svetlo? Ježiš. Henry, zasvietiš prosím svetlo! Henry! Dáš si ten sandwich ešte, kým pôjdeš? Clarisa? Tu som. Dáš si ten sandwich ešte, kým pôjdeš? Nie, mal by som už radšej vyraziť. Netreba zbytočne panikáriť. Jeden nikdy nevie, môžem dostať defekt, alebo sa niečo môže pokaziť. Choď už a príjmi toho svojho obchodného partnera. Budeš šoferovať bezpečne? Sľubuješ? Áno, drahá. Tak zatiaľ. Tak zatiaľ. Clarisa!
Pipa, nedívaj sa. To som nechcela. Ja naozaj som to nechcela urobiť. Pipa, to si bola ty? Je mŕtvy, no nie? Je úplne mŕtvy. Čože? Ukludni sa. Toto som nechcela. Ukludni sa, Pipa. Musíš robiť presne to, čo ti hovorím, ale musíš byť kľudne, dobre? Áno. Dobre, urobíš presne to, čo ti poviem? Áno, urobím. Dobre, tak teraz choď a lahni si do postele. Poď so mňou. Hneď ako to pôjde. A dám ti takú malú, peknú bielú tabletku, potom zaspíš a všetko bude inak. Ale je mŕtvy, nie? Je mŕtvy. Nie, možno, že vôbec nie je mŕtvy. Uvidíme. Tak už choď. Čo keby som v salóniku našla mŕtvolu? Čo by som robila? Čo budem robiť? Je to vážne, príšerne vážne. Pomôžete mi však. Samozrejme, že ti pomôžeme, ale o čo ide? Je to veľmi vážne, príšerne vážne. A čo to je? Čo je to? Našli ste nejakú mŕtvolu? Presne tak. Našla som mŕtvolu. Ako to myslíte, že ste našli mŕtvolu? Je to tak, ako povedal Jeremy. Prišla som sem a našla som mŕtvolu. Nechápem, o čom to hovoríte. Je tam za pohovkou, môžete sa pozrieť. Preboha. Má pravdu. Veď to je Oliver Costello. Áno. Čo ten tu robil? Prišiel sem dnes večer, aby sa porozprával o Pipe. Vyhrážal sa, že odtiaľ to zoberie preč. Ale na tom teraz nezáleží. Musíme sa poponáhľať. Počkaj chvíľu. Musíme si zatriediť fakty. Čo sa stalo potom? Neviem, ako som už povedala. Prišla som sem a našla som ho takto. Chápem, no každopádne je po ňom. Dostal ránu do hlavy niečím ťažkým a ostrým. Musíme urobiť jedinú vec. Zavolať políciu. Nie, Rolly, nie! Clarissa, to si mala urobiť ako prvé. Keby som chcela, políciu by som zavolala aj sama. Dokonca som už vytáčala číslo, ale namiesto toho som zavolala vám. A zatiaľ ste sa ma nikto nespýtali ani prečo. Môžeš to všetko nechať na nás. Vy vôbec tomu nerozumiete. Chcem, aby ste mi pomohli. Jednoducho mi musíte pomôcť. A čo chcete, aby sme spravili? Zbavte sa toho tela. Drahá, nehovor nezmysly, veď toto je vražda. Veď práve o to ide. V tomto dome sa nesmie objaviť mŕtvola. Dievča zlaté, veď vy vôbec neviete, o čom to hovoríte. Asi ste čítali príbehy detektívok, ale v skutočnom živote nemôžete hýbať s mŕtvolou len tak hore-dolu. Už som s ním pohla. Obrátila som ho, aby som sa presvedčila, či je naozaj mŕtvý. A potom som nevedela, čo robiť, tak som vám zavolala. A zatiaľ, čo som na vás čakala, vymyslela som plán. Jeho súčasťou je aj bridžový stoly. Toto je naše alibi. Celý večer sme spolu hrali karty. Ty si blázon, úplný blázon. Ale musíme sa poponáhľať. O 9:00 príde Henry aj s jeho obchodným partnerom. Dobre, takže kde ste vravili, že je jeho auto? Za rohom pri stajniach. Takže... Ale budete potrebovať rukavice. Už som ich aj pripravila. Ja. Bude na to treba dvoch. A prídem auto po mŕtvolu, alebo odnesiem mŕtvolu do auta. Počkajte. Nie som si úplne istý, či je tento tvoj plán práve najlepším riešením. Keby sme dokázali oddialiť nález tela, povedzme, do zajtra rána, lepšie by to sedelo s celým prípadom a bolo by to aj podstatne jednoduchšie. Povedzme, že by sme to telo presunuli do inej miestnosti, to by sa ešte dalo ospravedlniť. Hugo, Jeremy, mohli by si ísť na chvíľu do knižnice, prosím? Chcel by som sa s Rolly porozprávať o samote. Rolly, nenechajte sa od nej nahovoriť na nejaké výstrednosti. Veľa šťastie, Clarissa. Takže, Moja drahá,
Mám ťa rád a vždy ťa budem mať z celého srdca rád. Ale v tomto prípade je moja odpoveď nie. Mŕtvola toho muža sa nesmie nájsť v tomto dome. Inak nás budú všetkých vypočúvať. A Pipa by to nemusela ustať. Pipa? Zlomí sa, ako všetkému sa prizná. Pipa? Preboha. Spanikárila, keď ho tu dnes videla. Uisťovala som ju, že nedovolím, aby odtiaľ to zobral. Ale nemyslím si, že mi uverila. Veď vieš, ako na tom bola po tom nervovom zrútení a čím všetkým si prešla. Spanikárila. Smatla tú palicu a naslepo s ňou udrala. Akú palicu? Jednu z tých, čo bývajú na vešiaku v hale. Teraz je vo výklenku. Nechala som ju tam, ani som sa jej nedotkla. A kde je Pipa? V posteli spí. Dala som jej prášky na spanie. Vyhrala som, moja drahá. Ospravedlňujem sa. Nemôžeme dopustiť, aby to dieťa muselo čeliť niečomu takému. Zavolaj ostatných. Hugo, Jeremy! Takže, presvedčila ma. Dobrá práca. Nemôžeme strácať čas. Rukavice. Poďte, odvlečte ho do auta. Čo to bolo? Zvonček od hlavných dverí. Že vy už prišli? Strčte ho do výklenku. Clarissa, choď otvoriť. Použij akúkoľvek zdržívaciu taktiku. My toto zatiaľ vyčistíme. Ako sa tá vec otvára? Takto, pane, Pipa mi to ukázala. Rukavice. Čo je to? Hugo! Dajte sa! Je tu polícia z tej koroly. Nerad vyrušujem páni, ale dostali sme hlásenie, že tu bola spáchaná vražda. Čože? Niekto zavolal na stanicu. Dobrý večer, pán Birč. Dobrý večer, inšpektor. Zdá sa, že si z vás niekto vystrelil, pán inšpektor. Celý večer sme tu hrali karty. A koho mali vlastne zavraždiť? Nepadli nejaké mená? Volajúci len oznámil, že tu bol zavraždený nejaký muž. Povedal, aby sme sem i hneď prišli. Skôr, ako sme stihli získať ďalšie informácie, polož. To musí byť nejaká zlomyselnosť, pán inšpektor. Ako by mohol niekto spraviť niečo také nehorázne? Madam, boli by ste prekvapená, čo všetko sú ľudia schopní urobiť. Takže podľa vás sa tu dnes večer nestalo nič mimoriadne? Možno by bolo dobre pozhovárať sa aj s vašim manželom. Ale on tu nie je. Vráti sa až neskoro v noci. A kto je teda ešte v dome? Sir Rowland, Jeremy Warrender a moja nevlastná dcerka. Tá už dávno spí v posteli. A služobníctvo? Dnes majú voľno, išli do kina v Maidstone. Rozumiem. Čo? Elgin! Budete si niečo želať, madam? Elgin, myslela som si, že ste išli do kina. Áno, a hneď sme sa aj vrátili. Moja manželka sa necítila veľmi dobre. Mala žalúdočné ťažkosti. Ako sa voláte? Elgin, dúfam, že sa nič... Niekto nám zavolal na stanicu a oznámil, že tu došlo k vražde. Čo o tom viete? Nič, vôbec nič. Nevolali ste to náhodou vy? Samozrejme, že nie. Predpokladám, že ste prišli zadným chodom, však? Áno, pani. Nevšimli ste si cestou nič neobvyklé? Keď o tom teraz tak premýšľam, tak vzadu pri staniach bolo zaparkované nejaké cudzie auto. Cudzie auto? Áno, zvláštne miesto na parkovanie. Bol v ňom niekto? Nikoho som v ňom nevidel. Poďte sa na to pozrieť, Jones. Áno, pani. Môžete ísť. Zdá sa, že sa dnes večer zavítal niekto, s kým nikto nepočítal. Nikoho ste neočakávali? Ale nie. Ako vidíte, sme presne 4 na bridge. No ja veľmi rád hrám bridge. Naozaj? Nebývajte tu veľmi dlho, však, pani Helsham Brownová. Nie, približne 6 týždňov. A odkedy ste sa sem nasťahovali, nedošlo k nejakej neobvyklej udalosti? Čo presne myslíte tou neobvyklou udalosťou? Tento dom patril pánovi Selonovi, obchodníkovi so starožitnosťami. Umrel pred 6 mesiacmi. Áno, stala sa mu nejaká nehoda, však? Spadol zo schodov a rozbil si hlavu. Nešťastná náhoda.
Chcete naznačiť, že do ňoho niekto strčil? Buď to, alebo ho niekto poriadne silno udrel po hlave a narafičil ho pod schody tak, aby to vyzeralo ako nehoda. Pod tieto schody? Nie, pod tie v jeho obchode. Neexistuje na to nejaký dôkaz, samozrejme, ale tento pán Selon bol tak povediac čierny kôň. V akom zmysle? Párkrát nám musel čosi vysvetľovať. Raz sa za ním dokonca zastavili aj kolegovia z protidrogového. Bolo to však len falošné podozrenie. Je tu ale jedna veľmi zvláštna okolnosť. Na stole pána Selona sa našiel nedokončený list, v ktorom sa zmieňuje, že sa mu do rúk dostalo čosi, čo opisuje ako jedinečnú vzácnosť. Zaručil sa, že to nie je žiaden falzifikát a pýtal si za to 14 000 libier. To je veľmi veľa peňazí. Čo to len mohlo byť? Najskôr asi nejaký šperk, ale že použil slovo falzifikát? Že by nejaká maľba? Áno. V jeho obchode sa nič s takou hodnotou nenašlo. Partnerom pána Selona bola istá žena, ktorá vedie svoj vlastný obchod v Londýne. Napísala nám ale, že nám bohužiaľ nevie nejako pomôcť. Takže ho mohol niekto zavraždiť a ten predmet, už to je čokoľvek, mu ukradnú. Áno, ale ten potenciálny zlodej to zrejme aj tak nenašiel. Prečo si to myslíte? Pretože do jeho obchodu sa od smrti pána Selona už dvakrát niekto vlámal. A prečo nám to všetko hovoríte, pán inšpektor? Preto, pani Helšenbraunová, že mi došlo, že nech už pán Selon schoval čokoľvek. Schoval to tu a nie v svojom obchode v Maidstone. A preto som sa vás pýtal, či sa tu nestalo nič neobvyklé. Raz sem niekto volal a chcel so mnou hovoriť. Ale keď som už prišla k telefónu, položil. Je to v skutku zvláštne a samozrejme muž, ktorý sem včera prišiel, chcel od nás kupovať veci a chcel od nás kúpiť tento stôl. Tento tu? Áno. Ponúkal mi za ne obrovské ceny. Podstatne väčšie než je jeho hodnota. Takéto stoly majú často aj tajné zásuvky. Áno, aj tento ju má, ale nič zaujímavé v nej nebolo. Len pár starých autogramov. Áno, Jones? Prehľadal som to auto, pani, pár rukavíc na vodičovom sedadle, doklady od auta v pločnej prihradke. Oliver Costello Morgan Manson 27. Bol tu dnes večer muž menom Costello? Áno, bol tu okolo 6:30. Váš priateľ? Nie, priateľom by som ho nenazvala. Je to taká trápna záležitosť. Možno bude lepšie, ak vám celú situáciu vysvetlím ja. Ide o bývalú pani Helšenbraunovú. K rozvodu prišla približne pred rokom a ona sa potom znovu vydala za pána Olivera Costello. Chápem. A pán Costello sem dnes večer prišiel. Prečo? Mali ste dohodnuté stretnutie? Ale nie. Viete, ono to bolo tak, že keď sa Miranda sťahovala, zobrala si aj pár vecí, ktoré tak neboli úplne jej. Oliver išiel náhodou okolo, tak sem zašiel a vrátil ich. O aké veci ide? Bolo to len pár drobností. Toto bola jedna z nich. Patrilo to matke môjho manžela a má to pre ňoho sentimentálnu hodnotu. A ako dlho sa zdržal? Povedala by som približne 10 minút. A váš rozhovor bol priateľský? Áno. Bolo to od neho veľmi pekné, že sa sem umýval, aby len vrátil tých pár drobností. Povedal, kam odtiaľ to pôjde? Nie, zhodou okolností tu bola naša záhradníčka slečna Píková a tá sa ponúkla, že ho odprevedí cez záhradu. Vaša záhradníčka? Aj ona tu s vami žije? Áno, býva v záhradnom domčeku. Rád by som sa s ňou pozhováral, Jones. S domčekom máme telefonické spojenie. Mávam ju zavolať, pán inšpektor? To bude od vás veľmi milé, pani Helšenbraunová. Slečna Píková, mohli by ste sem prosím vás prísť? Je to taká závažná záležitosť. Áno, ďakujem. Práve si umývala hlavu, ale oblečí sa a hneď je tu. Ďakujem. Možno, že jej povedal, kam je namierené. To je dosť možné. Takže vravíte, že išiel týmto oknom? Zavreli ste ho za ním? Nie. Aha, Teda myslím, že nie. Takže sa tady mohol pokojne vrátiť? Myslím, pani Helšenbraunová, že by sme mali s vašim dovolením prehľadať dom. Samozrejme, túto izbu ste už videli, tu sa nikto skrývať nemôže. Aha, a tadiaľto sa ide do knižnice, chcete sa tam ísť teraz pozrieť? Áno, ďakujem. Pokiaľ by som mohla, radšej by som išla s vami, aby sa im pre istotu nezobudila moja nevlastná dcéra. Dobre. Čo teraz? Nepáči sa mi to. Musíme výjsť pravdou von.
Priznať sa, kým nie je neskoro. To predsa nemôžeme urobiť, to by bolo nefér voči Klarice. Ak budeme ďalej zatlkať, môžeme ju dostať do omnoho horšej situácie. Nepáči sa mi to, vôbec sa mi to nepáči. Veď ja som okresný sudca Roli. Čo vy na to? Je to tak, ako to je. Ocitli sme sa v príšernej situácii. Ale keď budeme držať spolu a budeme mať aspoň trocha šťastia, myslím, že sa z toho ešte môžeme vymotať. Existuje predsa množstvo vysvetlení, prečo tu nechal svoje auto a odišiel niekam pešo. Nevidím ani jediný dôvod, prečo by malo podozrenie padnúť na niekoho z nás. Všetci sme predsa vážení občania. Tak dobre, Roli, budeme ďalej zatlkať. To bude slečna Píková. Choďte otvoriť verender. Roli, čo vám to dievča povedalo, že ste zrazu na jej strane? No, ona... vieš tam. Dobrý večer, pán Marender. Idete ďalej, slečna Píková. Čo to má všetko znamenať? Pani Hellshine Brownová znala v telefóne veľmi tajomne. Stalo sa niečo? Veľmi ma mrzí, že sme vás sem takto vyťahli. Posaďte sa, prosím. Ďakujem. Veď sa má tak, že tu máme políciu. Políciu? Čo sa sem niekto vlámal? Nie, to nie, ale... Pán inšpektor, toto je slečna Píková. Dobrý večer, slečna Píková. Dobrý večer, pán inšpektor. Práve som sa vypytovala tu si dokumenta. Niekto sa sem vlámal, alebo čo sa vlastne stalo? Zaznamenali sme pomerne zvláštny telefonát, ktorý nás sem priviedol. A myslím, že vy by ste nám mohli pomôcť celú záležitosť objasniť. Nejaká záhada? Ide o istého Olivera Costella, bytom na Morgan Manson 27 v Chelsea. Nikdy som o ňom nepočula. Bol tu dnes večer, aby sa pozhováral s pani Hellshine Brownovou. Podľa všetkého ste ho odprevádzali cez záhradu. Jaj, vy myslíte tohto? A čo by ste chceli vedieť? Chcel by som vedieť, čo sa tu dnes večer stalo a čo viete o pánovi Costellovi. No, takže von sme vyšli francúzským oknom. A tam som mu povedala, že ak chce ísť na autobus, že mu ukážem skratku. Ale on, že nie. Že prišiel svojím autom a že ho má zaparkované pri stajniach. Dosť zvláštne miesto na parkovanie, nemyslíte? Presne to som si vravela. Ja by som sa vyviezla pekne až pred vchodové dvere. Ľudia sú veľmi zvláštni, no nie? A potom? Potom išiel k svojmu autu a predpokladám, že na ňom aj odišiel preč. Vy ste ho nevideli odchádzať? Nie, práve som si odkladala náradie. A vtedy ste ho videli naposledy? Áno, prečo? Pretože auto toho muža je stále tu. A o 19:49 nám bol na policajnú stanicu prepojený telefonický hovor, v ktorom nám kto si oznámil, že tu bol zavraždený nejaký muž. Vražda? Tu? To je absurdné. Počuli ste dnes večer nejaké auto? Iba auto pána Hellshine Browna. Pána Hellshine Browna? Myslel som, že sa má vrátiť až neskoro v noci. Áno, viete, môj manžel síce prišiel domov, ale musel hneď aj odísť. Naozaj, a kedy presne prišiel? To bolo okolo... To bolo približne 15 minút predtým, ako mi padla. Viete, pán inšpektor, ja si na dodržiavanie pracovnej doby príliš nepotrpím a robím aj veľa nadčasov. Ale ako vravím, človek musí mať svoju prácu rád. Áno. Keď prišiel pán Hellshine Brown, muselo byť tak 7:45. Teda krátko potom, ako odišiel pán Costello. Pravdepodobne sa minuli. Vy sa teda nazdávate, že sa prípadne vrátil, aby sa stretol s pánom Hellshine Brownom. Olivier sa do tohto domu v žiadnom prípade nevrátil. Ale tým si predsa nemôžete byť taká istá, pani Hellshine Brownová. Mohol sa predsa pokojne vrátiť cez to okno, bez toho, aby si toho kdokoľvek čo i len všimol. Podľa mňa je to jasné. Ak je autom toho muža stále tu, musel byť zavraždený práve on. Hľadali ste mŕtvolu, pán inšpektor? Slečna Píková, pán inšpektor už prehľadal celý dom. Som si istá, že tí Elginovci s tým majú niečo dočinenia. Od začiatku mi boli podozriví. Prehľadali ste ich byt? A teraz ma dobre počúvajte. Povedzme, že tento Costello poznal Elginovi muža s kriminálnou minulosťou. A možno, že sa rozhodol vrátiť, aby pred ním varoval pani Hellshine Brownovú. Ale Elgin ho napadol. V
takom prípade by samozrejme Elgin musel jeho telo rýchlo niekam skryť, aby sa ho neskôr v noci mohol nepozorovane zbaviť. Ale to by ma fakt zaujímalo, kam by ho tak mohol schovať. Za záves alebo... Slečna Píková, som si istá, že Elgin by nikdy niekoho nenapadol a nezabil. Ste taká dôverčivá. Až budete v mojom veku, zistíte, že ľudia častokrát nie sú takí, za akých ich považujeme. Slečna Píková? Takže znova. Kam by niekto ako Elgin ukryl mŕtvolu? Medzi týmto salónom a knižnicou je taká malá komora. Ale tam ste sa už asi dívali však. Slečna Píková, pán inšpektor už prehľadal aj túto izbu, aj knižnicu. Čo myslíte tou malou komorou, slečna Píková? Je to úžasné miesto, keď sa hráte napríklad na skrývačku. Nikdy by vám nenapadlo, že to tam je. Poďte, ukážem vám. Nie! Nič tam není, pred chvíľou som teda prechádzala do knižnice. No dobre. Aj tak mi to ukážte. Chcel by som to vidieť. Túto páčku, takto potiahnete a dvere sa otvoria, pozrite. Takže tu dnes predsa len došlo k vražde. Pustíme sa do vyšetrovania, nech stihneme čo najviac. Rád by som vám položil zo pár otázok. Pripojte sa k ostatným gentlemenom, pane? Myslím, že by som to mal radšej zostať. Ak to bude nevyhnutné, okamžite vás zavolám. Takže, pani Helšen-Brownová, nevedeli ste o tom, že v tom výklenku je ukrytá mŕtvola? Nie, samozrejme, že nie. Je to hrozné. Absolútne hrozné. Tak prečo ste nás na ten výklenok neupozornili, keď sme prehľadávali dom? Ani ma to nenapadlo. Viete, my ho veľmi nepoužívame, tak som na to nemyslela. Ale tvrdili ste predsa, že ste tady len pred chvíľou išli do knižnice. To ste ma asi museli zle pochopiť. Myslela som tam tie dvere. Tak to som vás musel naozaj zle pochopiť. Čo sa týka toho Olivera Costella, viete, kedy prišiel alebo kvôli čomu sa vrátil? Nie, to absolútne netuším. Možno sa chcel pozhovárať s vašim manželom. Mám pocit, že som si úplne istá, že to nemal v pláne. S Henrym sa nemali úplne v láske. Chápem. Je teda v dome ešte niekto, s kým sa mohol chcieť pozhovárať? Nikto taký mi nenapadá. Takže Oliver sem prišiel, vrátil predmety, ktoré si omylom požičala prvá pani Helšen-Brownová. Rozlúčil sa, odišiel, ale vrátil sa. Pravdepodobne cez to okno. Niekto ho sledoval, jeho telo strčil mŕtve samozrejme do výklenku. Všetko v priebehu 10 až 20 minút a nikto nič nepočul. Tak to je naozaj zvláštne, veru zvláštne. Ste si istá, že ste nič nepočuli? Prisahám, že nič. Neuveriteľné. Až príliš neuveriteľné. Ďakujem, to bude na teraz všetko. Môžete ísť. Kde je tá druhá žena, slečna
Píková? Leží v hosťovskej izbe, odviedol som ju tam po tom jej hysterickom záchvate. Poviem vám, to bol teda zážitok. Smiala sa, plakala, niečo hrozné. Za ňou nech pokojne zajde, nech sa s ňou porozpráva. Ale k tým trom sa nesmie priblížiť. Nechcem, aby sa na niečom dohovárali, alebo sa k niečomu navádzali. Zamkli ste dvere z haly do knižnice? Áno, pani, kľúč mám tu pri sebe. Dobre, budeme si ich sem po jednom volať, ale najprv chcem hovoriť s tým sluhom. S Elginom? Áno, mám dojem, že nám čosi tají. Zavolajte ho. Samozrejme, pane. Elgin, poďte sem, prosím. Sadnite si. Takže, dnes večer ste išli do kina, ale vrátili ste sa. Prečo? Ako som už povedal, pani, moja žena sa necítila dobre. To vy ste dnes uviedli pána Kostela, keď prišiel? Áno, pani. A videli ste ho už niekedy predtým? Nikdy, pani. A nebol náhodou dôvodom, prečo ste sa dnes večer tak skoro vrátili? Ako som už povedal, pani, moja žena sa necítila... Vašej žene už nechcem nič počuť. Chcem vedieť, čo sa tu dnes večer stalo a čo viete o pánovi Kostelovi. Nikdy predtým som ho nevidel, ale tuším, prečo sem asi prišiel. Prečo? Prišiel ju vydírať. Niečo na ňu má. Na pani Helšan Brownovú? Áno, keď som vošiel, počul som. Čo ste počuli? Počul som, ako ona hovorí, ale to je vydieranie, na to nepristúpim. Nič viac? Nie, keď som vošiel dnu, prestali rozprávať. A keď som vyšiel, stíšili hlasy. Dobre, poďte. Ďakujem, pani. Takže vydieranie. A to sa mi pani Helšan Brownová zdala ako moc milá dáma. No, zavolajte pána Birča. Pán Birč, prosím. Poďte ďalej, pán Birč, posaďte sa, prosím. Takže, čo nám o tom všetkom môžete povedať? Nič. Nič? A čo si myslíte, že povie? Nejaká pondiata ženská otvorí nejakú pondiatú komoru a z nej vypadne nejaká pondiata mŕtvola. Vyrazilo mi to dých. Ešte som sa z toho nedostal. Je zbytočné sa ma na čokoľvek pýtať, lebo ja nič neviem. A to je vaša svedecká výpoveď? Že vy o tom vôbec nič neviete? Ja som toho chlapa nezabil. Veď som ho ani nepoznal. Takže nám neviete pomôcť? Ľutujem, tak toto je. Ďakujem, pane. Čože? Môžete ísť. Ďakujem, pane. Tadiaľ to, pán Birč, nech sa páči. Úplná studnica informácií však. Ale pre okresného sudcu to nie je boh vie, čo byť zaplatený do vraždy. Máte pravdu. Zavolajte mladého Varendera. Pán Varender, prosím. Sadnite si. Vaše meno? Jeremy Varender. Poznali ste Olivera Kostela? Nie. Až do dnešného večera som o ňom nikdy nepočul. Videli ste ho, keď tu dnes večer bol? Nie, spolu s ostatnými sme večerali v golfovej klubovni. Pán Birč nás pozval. Pozval aj pani Helšan Brownovú? Nie. Teda, keby chcela, mohla sa samozrejme pridať. Takže ju pozval, ale ona odmietla. Nie. Bolo to takto. Keď sa pán Helšan Brown vráti domov, býva zvyčajne veľmi unavený. A tak Clarissa navrhla, že si dajú niečo doma, ako zvyčajne. Čiže si myslela, že jej manžel tu bude večerať? Nevedela, že sa tu len zastaví a hneď zase odíde? Myslím, že spomínala, že pôjde niekam preč. V tom prípade je ale dosť zvláštne, že tu večerala úplne sama a nešla s vami do klubovne. To bude asi kvôli dieťaťu. Pipa, viete. Nechcela odísť a nechať ju tu o samote. Alebo možno chcela nerušene príjmať návštevy. Tak to je teda nechutné. Ale som si istý, že ona by nikdy nič také nespravila. Ale pán Costello sem za niekým prišiel. Slečna Píková žije vo svojom vlastnom domčeku. Služobníctvo malo voľno, takže jediná osoba, za ktorou mohol prísť, je pani Helšan Brownová. Na to vám môžem povedať iba, spýtajte sa jej. Už som sa jej opýtal. Aha, a čo povedala? Presne to isté, čo vy, pán Varender. Tak vidíte. Takže prečo ste sa dnes večer vrátili z golfového klubu? Tak ste to mali naplánované? Nie, teda vlastne áno.
Ktorá odpoveď je správna? Bolo to takto. Všetci traja, ja, Hugo Birch a Sir Rowland, sme sa vydali zahrať si golf. Birch a Rowland šli napred a ja som ešte ostal trénovať od Pally. Neskôr niekto navrhol, zahráme si bridge, a tak som povedal, prečo nie, poďme naspäť a zahráme si. A tak sme to aj urobili. Bol to váš nápad? Nie. Myslím, že s tým prišiel Hugo Birch. Vedeli ste o tom prechode medzi touto miestnosťou a knižnicou? Myslíte tom, kde sa našla mŕtvola? Presne o tom hovorím. Nie, bol som úplne prekvapený. Toto sú vaše rukavice, pán Varender? Nie, teda vlastne áno. Mali ste ich, keď ste išli z golfového klubu? Áno, dnes večer už bola riadna zima. Myslím, že sa mýlite, tieto tu majú iniciály Helsham Browna. Sranda, ja mám presne také isté. Nie sú to náhodou tieto, alebo tieto? Druhýkrát ma už nenachytáte. Napokon je to jeho dom. Prečo by ste to nemohli povolovať 3 páry rukavíc? A nakoniec všetky rukavice vyzerajú takmer rovnako. Takže 3 páry rukavíc. Na všetkých sú iniciály Helsham Browna. A vy ste si mysleli, že jedny z nich sú vaše. Ja si zase myslím, že vaše rukavice vám práve teraz vytrčajú z vrecka. Z toho druhého. Áno. Na tie ostatné sa nepodobajú. To sú totiž moje golfové rukavice. Dobre, môžete ísť. Pozrite, hádam si len nemyslíte, že by som... Čo si nemám myslieť? Nič. Čo to tam máte? Je to iba karta, pani. Našiel som ju tu pod pohovkou. Pikové so. Pozoruhodné. Počkať. Ten istý balíček. No, tak až teraz je to na najvyššie pozoruhodné. Áno, pani, veľmi pozoruhodné. Zavolajte Rowlanda. Sir Rowland Delay. Poďte ďalej. Posaďte sa, prosím. Ak by vám to neprekážalo, chcel by som teraz od vás počuť, ako prebiehal váš večer potom, čo ste odtiaľto krátko pred 7 odišli. Celý deň pršalo a potom sa z ničoho nič vyčasilo. Keďže služobníctvo malo voľno, už predtým sme sa dohodli, že sa pôjdeme na večer do golfového klubu a to sme aj urobili. A práve keď sme dojedali večeru, zavolala nám pani Helsham Brownová a navrhla, aby sme sa vrátili a všetci spoločne si zahrali bridge. No a to sme aj urobili. Asi 20 minút potom si zavolali vy, pán inšpektor, a zbytok už bol. To sa ale úplne nezhoduje s tým, ako dnešný večer opísal pán Varender. Naozaj? A ako ho opísal? Povedal, že nápad vrátiť sa sem a zahrať si bridge prišiel od jedného z vás troch, konkrétne od pána Bircha. Je treba povedať, že pán Varender prišiel do jedálne dosť neskoro. Neuvedomil si, že predtým volala pani Helsham Brownová. Ak by vám to neprekážalo, rád by som teraz s vami celý tento prípad prediskutoval. To by bolo od vás veľmi milé. Takže ten mŕtvý muž, Oliver Costello, sem prišiel kvôli nejaké konkrétne veci. Súhlasíte? Prišiel vrátiť zo pár drobností, ktoré si odtiaľto omylom zobrala pani Miranda Helsham Brownová. Tomu určite poslúžilo ako zámienka, hoci ani o tom nie som úplne presvedčený. To je možno pravda, ale o tom ja nič neviem. Možno sa chcel stretnúť s nejakou osobou. Možno ste to boli vy, možno to bol pán Varender, možno to bol pán Birch. Keby chcel ísť za pánom Birchom, išiel by do jeho domu a nie sem. Pravdepodobné. A zužuje nám to výber na 4 osoby. Vy, pán Varender, pán Helsham Brown a pani Helsham Brownová. Ako dobre ste poznali Olivera Costella? Takmer vôbec. Takže ste nemali dôvod chcieť ho zavraždiť? To má byť obvinenie, pán inšpektor. Prečo ste dnes večer zmenili svoje plány? Prečo ste sa vrátili a predstierali, že hráte bridge? Predstierali? Túto kartu sme našli za pohovkou. Len ťažko si dokážem predstaviť, že ste odohrali celú hru s balíčkom 51 kariet, v ktorej chýba pikové eso.
Áno, možno je to pomerne ťažko predstaviteľné. A aj 3 páry rukavíc pána Helšenbrauna by si zaslúžili obšírnejšie vysvetlenie. Bohužiaľ, pán inšpektor, odo mňa nedostanete žiadne vysvetlenia. Iste. Beriem to tak, že robíte všetko preto, aby ste ochránili istú mladú dámu. Ale nemá to žiadny zmysel. Pravda nakoniec vyjde najavo. Tak na to si počkám. Pani Helšenbraunová vedela, že v tom výklenku je ukrytá mŕtvola. Či ju tam utiahla sama, alebo ste jej pomohli, to neviem. Ale určite to vedela. A ja tvrdím, že Oliver Costello sem prišiel, aby od nej vyhrážkami získal peniaze. Vyhrážkami? Akými vyhrážkami? Na to ešte prídeme, verte mi. Tak dosť. Prečo ste si taký istý tým, že sem Costello prišiel kvôli nejakej osobe? Prečo by to nemohlo byť nejaké miesto? Čo ty myslíte? Keď ste nám rozprávali o zosnulom pánovi Selonovi, zmienili ste sa aj o tom, že sa o neho zaujímalo protidrogové oddelenie. Nemohla by v tom byť spojitosť? Ako som pochopil, Costello tu už raz bol. Zdanlivo preto, aby si prezrel Selonové starožitnosti. A čo keď chcel Oliver Costello niečo z tohto domu? Možno práve z toho písacieho stola. Veď si len spomente na tú kurióznu príhodu s mužom, ktorý sem prišiel a ponúkal za ten stôl takú nehoráznú sumu. A čo keď sem Olivera niekto sledoval? A ten niekto ho potom zrazil na zem. Presne tam za tým stolom. Nie je tých čo keď nejak veľa? Podľa mňa je to veľmi rozumná hypotéza. Hypotéza, podľa ktorej niekto ukryl telo do výklenku? Presne tak. To by ale musel najprv o výklenku vedieť. Niekto, kto poznal dom za čias pána Selona. Všetko je to veľmi pekné, ale nevysvetľuje to jednu vec. Akú vec? Pani Helšenbraunová vedela o tom, že v tom výklenku je ukrytá mŕtvola. Snažila sa nám zabrániť, aby sme sa tam pozreli. A nepresviečajte ma o opaku. Ona to vedela. Pán inšpektor, dovolili by ste mi porozprávať sa s mojou zverenkyňou? Iba v mojej prítomnosti, pane. To bude stačiť. Jones, zavolajte ju. Prosím, poďte sem, pani Helšenbraunová. Áno? Poďte sem. Clarissa, urobíš presne to, o čo ťa požiadam? Povedz inšpektorovi pravdu. Pravdu? Pravdu. Nič iné nám nezostáva. Posaďte sa, pani Helšenbraunová. Mrzí ma to, strašne ma to mrzí, že som navravela všetky tie klamstvá. Človek sa do toho občas zamotá. A ak mi rozumiete? Nemôžem povedať, že by som vám rozumel. A teraz mi povedzte, ako to bolo naozaj. No, ono to bolo vlastne veľmi jednoduché. Oliver odišiel, Henry prišiel, potom zasa odišiel autom a potom som sem ja prišla s tými sandvičmi. Sandvičmi? Áno, viete, môj manžel mal priniesť veľmi dôležitého obchodného partnera. Počas porady si mali dať sandviče. Dobre, chápem. Sandviče som položila sem a rozlúčila som sa s mojím manželom a potom som to zbadala. Zbadali ste mŕtvolu? Áno, išla som sa pozrieť, či je naozaj mŕtvý. A bol. Bolo to Oliver Costello a ja nevedela som, čo mám robiť. Nakoniec som zavolala do golfového klubu a poprosila som tých 3 gentlemanov, nech sem prídu a nech mi pomôžu to telo niekam ukryť. Konkrétne do výklenku. To vám ani nenapadlo zavolať na políciu? Napadlo? Samozrejme, že napadlo. Ale, no, jednoducho, som to neurobila. Neurobili. Úprimne povedané, pani Helšenbraunová, neverím vám ani slovo. Neverím, že by tí 3 gentlemani s dobrou povesťou súhlasili s tým, aby takýmto úbohým spôsobom bránili spravodlivosti. Vedela som, že mi nebudete veriť, keď vám poviem pravdu. Napadá mi iba jediný dôvod, pre ktorý by mohli súhlasiť s týmto klamstvom. Vy si myslíte, že... Ak by si mysleli, alebo ak by to vedeli, že ste ho zabili vy. Ale ja som ho nemal dôvod zabíjať, vôbec žiadny. Vedela som, že budete takto reagovať, preto som aj... Preto ste aj čo? No dobre, poviem vám to. To bude najmúdrejšie. Áno, myslím, že bude múdrejšie, keď vám poviem pravdu. Ubezpečujem vás, klamať policii sa vám veľmi nevyplatí. No, začalo sa to tak, ako som už povedala.
Rozlúčila som sa s Oliverom, ten odišiel so slečnou Peakovou. Netušila som, že sa vráti naspäť a stále nedokážem pochopiť, prečo to urobil. Potom prišiel domov môj manžel a vysvetlil mi, že bude musieť znovu zasa odísť. A potom, keď som za ním zamkla dvere a uistila sa, že sú zaistené, z ničoho nič sa ma zmocnili obavy. Šla som do kuchyne a išla som pripraviť tie sendviče pre môjho manžela a jeho spoločníka. A práve keď som s nimi išla cez halu, niečo som počula. Kde? Tu. Vedela som, že tentokrát to nebol iba výplod mojej fantázie. Počula som aj, ako niekto otvára a znovu zatvára zásuvky. A potom som si uvedomila, že to okno nikdy nebolo zamknuté. Niekto teda musel vojsť. Pokračujte. Bola som ako skamenená, nevedela som, čo robiť, ale potom som si povedala, že čo keď sa len môj manžel pre niečo vrátil, alebo si Roland, alebo hoci kto z ostatných, že by som sa strápnila, pokiaľ by som vybehla na poschode a zavolala políciu. A tak som si vymyslela plán. Aký plán? Šla som do knihy, šla som k vešiaku, zobrala tú najťažšiu palicu, akú som len našla. Potom som šla do knižnice, nezasvietila som svetlo. Po slepiačky som prišla k výklenku, otvorila ho a vklzla von. Myslela som si, že keď otvorím tieto dvere, uvidím, koho som to počula. Keď o tom paneli neviete, ani vo sne by vás nenapadlo, že sú tu nejaké dvere. To teda nenapadlo? Pomaly som otvárala západku, ale v tom sa mi šmykli prsty a dvere sa rozleteli. Muž, ktorý stál pri stole, sa narovnal. V jeho ruke som zbadala niečo lesklé. Myslela som si, že má revolver. Myslela som si, že ma zastrelí. Celou silou som sa po ňu zahnala tú palicu a on spadol na zem. Dajte mi prosím whisky. Samozrejme. Ďakujem, ste veľmi láskaví. Ako sa cítite? Môžeme pokračovať? Už lepšie. Ten muž tam len tak ležal. Ani sa nepohol. Rozsvietila som a zistila, že je to Oliver Costello. Ja nevedela som to pochopiť. Čo tu robil a prečo sa ho hrabal v písacom stole? Spanikárila som a zavolala som do golfového klubu. Chcela som aj prísť svojho poručíka. Nakoniec prišli všetci. A ja som ich prosila a prosila, až dokým sa nenechali prehovoriť, aby to telo niekam odniesli. Hocikam! Nespochybňujem vašu finálnu verziu, pani Helsham Brownová. A vedel som aj, že musel existovať nejaký naozaj závažný dôvod, pre ktorý by súhlasili s týmto zastieracím manévrom. Nesmiete ich z ničoho viniť. Naliehala som na nich. O tom nepochybujem. Čo mi ale stále nejde do hlavy je, kto vlastne volal na políciu. To je naozaj zvláštne, na to som úplne zabudla. Je jasné, že ste to neboli vy. A pravdepodobne to nebol ani jeden z týchto gentlemanov. Jean, slečna Peaková. Slečna Peaková nie. O tej mŕtvole nevedela. Možno, že... Veď keď sme otvorili výklenok a našli telo, dostala hysterický záchvat. Hysterický záchvat môže dostať hocikto. Ak by som vám mohol poradiť, čo najrýchlejšie sa spojte so svojím právnikom. My necháme vašu výpoveď zatiaľ spísať, prečítame vám ju a vy ju snáď popíšete. Už som to nemohol dlhšie vydržať, pán inšpektor. Je všetko v poriadku? Rozumiete tomu? Rolly, vypovedala som a pán Jones to teraz všetko prepíše na stroji. A povedala som im všetko. Ako som si myslela, že je to zlodej a ako som ho uderala do hlavy. A potom sa ukázalo, že je to Oliver a ja som nevedela, čo robiť. A ako som vás prosila a prosila, až dokým ste mi nepomohli. Teraz vidím, že to bolo odo mňa nesprávne, ale v tej chvíli som si myslela, že to bude pre každého. Pre mňa, pre Henryho, dokonca aj pre Mirandu. Príjemnejšie. Clarissa, čo to hovoríš? Pani Helsham Brownová nám poskytla vyčerpávajúce svedectvo. Vyzerá to tak. Nič lepšie som nemohla urobiť. Tuto vďaka inšpektorovi som to teraz pochopila. A v konečnom dôsledku z toho vyplývajú oveľa menšie ťažkosti. Teraz by som bol rád, keby ste mi ukázali, kde presne stál ten muž. Aha, no, on stál tak, nie,
takto tu nejak. A potom ste otvorili ten výklenok a vy ste taďal prešli. A potom... Čo to má byť? Kde je mŕtvola? Jones, ideme ju nájsť. Kam zmizla tá mŕtvola? Veď tu teraz bola. Nechápem, ako môže polícia niekedy vyriešiť niečo, keď stráca mŕtvoly. Ja zase nechápem, prečo to telo nikto nestrážil. Prečo ste ho nestrážili, Jones? Kto ju tak mohol nenápadne odpratať? Že by to Jeremy nejak zvládol? Ja neviem si predstaviť ako. Do knižnice už nikoho nepustili a dvere medzi halou a knižnicou boli zamknuté. Prečo si inšpektorovi nepovedala pravdu? Povedala, ale neveril mi. A prečo si ho pre Boha krmila všetkými tými nezmyslami? Zdalo sa mi to ako najpravdepodobnejšia verzia, ktoré by mohol veriť. Aj mi uveril. A ty ste teraz pekno malé. Nerád to hovorím, ale toto je neúmyselné zabitie v sebaobrane. Tak najprv nás tu presúvajú z izby do izby a teraz sa zdá, sa im podarilo stratiť telo. Podľa mňa je to riadna sranda. Podľa mňa je to celé neuveriteľné. Kto zavolal na políciu a povedal, že sa stala vražda? Elgie, tá píková. Ale prečo? Nedáva to zmysel. Zdravíčko, čistý vzduch. Žiadni policajti. Zdá sa, že sa tu s nimi priam hemží. Prehľadávajú dom a okolie. A čo hľadajú? Mŕtvolu. Zmizla. No to ma podrž. Stratená mŕtvola. Zaujímalo by ma, či ste náhodou nevedeli, že tam je. Kto? Ja? Áno, vy. Toto je celé iba zlý sen. Celá táto záležitosť je nočná mora. Prečo by to telo niekto odnášal? Všetci sme vedeli, že tam je. Poznáme jeho identitu? Nie je na to jediný dôvod. To by som netvrdila, pán Birch. Ak chcete niekoho obviniť z vraždy, potrebujete na to mŕtvolu. Takže sa nemusíte ničoho báť, pani Helšenbraunová. Všetko bude v poriadku. Čo tým Celý večer som mala uši na stopkách. Hádam si len nemyslíte, že som celý ten čas preležala v hosťovskej izbe. A toho udavača Elgina som nikdy nemala rada. Aj s tou jeho ženou. Počúva za dverami a potom beha na políciu s historkami o vydieraní. Takže ste to počuli? Ja vždy tvrdím, že my ženy musíme držať spolu. Chlapi, tvoj! S tým ja držať nebudem. Moja drahá, ak tú mŕtvolu nenájdu, nemôžu vás ani z ničoho obviniť. A ja tvrdím, že ak vás ten curovec vydieral, urobili ste len dobre, že ste ho bachli po hlave. A chvála Bohu, že je po ňom. Ale ja som ho počula som, ako ste to všetko povedali inšpektorovi. A nebyť toho udavača Elgina, toho hnusného špicla, tak by celý ten váš príbeh vyznel vcelku dôveryhodne. Ktorý myslíte? Že ste si ho pomýlili so zlodejom. Lenže tá vec s vydieraním na to vrhá celkom iné svetlo. Tak som si povedala, že tu sa dá urobiť len jedno. Zbaviť sa tela a nechať policajtov, nech si naháňajú vlastný chvost. Celkom šikovné, no nie? Takže chcete povedať, že ste to urobili vy. Všetci sme na jednej lodi, no nie? Áno, tú mŕtvolu som presunula ja. Pozamykajú dvere, veď ja mám kľúče od všetkých dverí v tomto dome. Ale kam ste ho dali? To by ste chceli vedieť, čo? Starý, dobrý požiadnický chmat a šup cez plece. Odniesla som ho do hosťovskej izby, do tej veľkej postele s baldachínom. Pekne pozdĺžčila postele pod podhlavník. Potom som zastlala a lahla som si. No to ma podrž. Ale pod tým podhlavníkom nesmie zostať na veky. Nie, samozrejme, že nie navždy. 24 hodín by malo stačiť. Za ten čas polícia prehľadá celý dom aj s pozemkom. A presunie sa do širokého okolia. Už to mám premyslené. Dnes ráno som vykopala pekný, hlboký zákop na sladký hrášok. Tam to telo pochováme a v 2 radoch
Naň vysadíme hráchor. Slečna Píková, obávam sa, že kopať hroby nie je úplne tak náplňou vašej práce. Vy chlapi, vy musíte byť vždy takí puntičkári. Ale my ženy máme svoj rozum. Vieme sa postarať aj o vraždu. Nemám pravdu, pani Helšenbraunová? Ona ho samozrejme nezabila. Neverte tomu. Ale ak ho nezabila ona, tak kto potom? Pipa, čo nie si v posteli? Som strašne hladná. Povedala si, že mi to prinesieš hore. Myslela som si, že už spíš. Spala som. Snívalo sa mi, že do izby vošiel policajt a pozeral sa na mňa. Mala som hrozný sen a potom som sa prebudila. Bola som hladná a tak som si povedala, že si po niečo zájdem dole, ale okrem toho si myslím, že sa mi to ani nesnívalo. A čo sa ti nesnívalo? Ten hrozný sen o Oliverovi. A čo sa ti snívalo o Oliverovi? Povedz mi. Mala som ten sen. Aspoň som si to myslela. Zišla som sem a on tu ležal. A bola to skutočnosť. Ležal tu mŕtvý. Ja som ho naozaj zabila. Je to pravda? Zabila som ho? Nie, samozrejme, že nie. Ale on to skutočne bol. Ja viem, Pipa, ale ty si ho nezabila. Ale ja som ho videla. Prišla som sem a videla som ho, ako tam leží mŕtvý. Áno, Zlatko, videla si ho, ale ty si ho nezabila. A teraz ma počúvaj, Pipa. Niekto ho udrel po hlave. Poriadne veľkou tyčou. Nič také si neurobila, no nie? Och, nie. Tyčou nie. Myslíte golfovou palicou? Takou, ako mal Jeremy? Nie, Pipa. Tou golfovou palicou nie. Tou veľkou kovovou, ktorá býva vo vešiaku v hale. Tou, ktorá patrila k pánovi Selonovi a slečna Píkovej hovorí kijak? Tak to nie. Nemohla by som. Nič také by som nikdy neurobila. Ak stričko roli, v skutočnosti by som ho nikdy nezabila. Samozrejme, že nie. A teraz si dojedz ten puding a všetko to pust z hlavy. Ja vôbec nerozumiem, o čo sa tu vlastne jedná. Idem sa radšej pozrieť, ako sa darí chlapcom v modrom. Kde sme to skončili? Ako som mohla byť len taká hlúpa. Pipa mi povedala, že ho zabila a ja som si myslela, že hovorí pravdu. Vy ste si mysleli, že Pipa? Áno. Dobrý Bože. To všetko vysvetľuje. Preboha. Takže by sme asi mali ísť za tými policajtami. No tak to neviem, už im povedala 3 rôzne histórie. Nie, počkať! Mám nápad. Hugo, ako sa volal obchod pána Selona? Bolo to starožitníctvo. Áno, to viem, ale ako sa volalo? Nemalo konkrétny názov. Iba Selon and Brown, samozrejme. No, Selon and Brown. Moje meno je Helsham Brownová. Tento dom nám prenajali až podozrivo lacno. Všetkým ostatným záujemcom ponúkali také smiešne ceny, že sa hneď otočili na opätku. Už vám to dochádza? Nie. Zatiaľ nie. Veľmi matne. Obchodný partner pána Selona, ktorý žije v Londýne, je žena. Raz sem niekto volal a chcel so mnou hovoriť. Ale keď som už prišla k telefónu, položil. A chcel hovoriť s pani Brownovou. Nie Helsham Brownovou, ale pani Brownovou. Už chápem, kam ty mieríš. Ja nie. Niekto zabil Olivera. Nebol to nikto z vás troch, nebola som to ja, nebol to Henry, nebola to Pipa, chvála Bohu. Tak toto teda bol. Ako som povedal inšpektorovi, bol to niekto zvonku. Niekto sem Olivera sledoval. Ale prečo by to robil? Keď som vás dnes oprevodila k bráne golfového ihriska, vrátila som sadnúť týmto oknom a prichytila som Olivera pri písacom stole. Čo tu robíte, Clarissa? Spýtal sa prekvapeným hlasom. Brala som to ako nepodarený žart, ale čo keď to bolo naozaj tak? Ako to vyzeralo? Čo keď ho naozaj prekvapilo, že ma tu vidí? Bol v tom, že dom patrí niekomu inému. Bol v tom, že osoba, ktorú tu dnes stretne, bude práve tá pani Brownová, obchodná partnerka pána Selona. Myslíš, že nevedel o tom, že tento dom teraz patrí tebe a Henrymu? Vravím vám, Oliver ani len netušil, že ma tu dnes stretne. Musím uznať, že sa spamätal naozaj rýchlo a vymyslel si, že sa prišiel porozprávať o Pipe. Potom predstieral, že odišiel.
Ale vrátil sa. No, pokračuje. Zistila som, že už sa pozerali pod všetky postele a teraz sa presunuli von. Slečna Píková, neviete si vybaviť, čo povedal pán Kostolov tesne pred svojím odchodom? Nemám ani potuchy. Nepovedal niečo ako prišiel som za pani Brownovou? Myslím, že tak nejak. Ale nebola som to ja, za kým prišiel. Ale ak ste to neboli vy, tak potom už neviem kto. Boli ste to vy. Vy ste pani Brownová. To je od vás veľmi bystré. Áno, som pani Brownová. Boli ste obchodnou partnerkou pána Selona. Tento dom vám patrí. Napadlo vás, že budete hľadať nájomníka, ktorý sa volá rovnako ako vy. Nakoniec ste sa uspokojili aj s Helsham Brownovou. Charlesa Selona zavraždili. Dostalo sa mu do rúk niečo veľmi hodnotné. Neviem ako. Neviem ani čo to bolo. Poctivosť mu nebola vždy celkom vlastná. To sme počuli. Nech už to bolo čokoľvek. Niekto ho kvôli tomu zavraždil. Ale tú vec sa mu nájsť nepodarilo. Pravdepodobne preto, že ju Charles Selon neukryl v obchode, ale tu, v dome. Vedela som, že ten, kto ho zavraždil, skôr či neskôr príde aj sem. A chcela som všetko pozorovať a preto som potrebovala náhradu pani Brownovú. A to vás netrápilo, že môžete do nebezpečnej situácie zatiahnuť pani Helsham Brownovú, absolútne nevinnú ženu. Veď som na ňu dávala pozor, až tak, že vás to všetkých často aj rozčulovalo. Keď sa tu objavil ten muž a ponúkal smiešne vysokú cenu za ten písací stôl, vedela som, že som na správnej stope. Ale prisahám, že v ňom nebolo nič, čo by stálo za zmienku. Preskúmali ste aj tajnú zásuvku? Tam je nejaká tajná zásuvka? Áno, ale nič zaujímavé v nej nebolo, len pár starých autogramov. Clarissa, radšej by som si tie staré autogramy ešte raz prezrel. Pipa zaspala. Ako drevo. To je z toho rozrušenia. Viete čo? Vezmem ju hore a uložím do postele. Nie. Veď ako pierko. Neváži hádam ani štvrtinu z toho, čo ten neboštík v kostole. Napriek tomu si myslím, že tu je to pre ňu bezpečnejšie. Bezpečnejšie? Bezpečnejšie? Presne to som povedal. To dieťa práve povedalo niečo veľmi dôležité. Čo povedala? Ak sa vrátite v myšlienkach späť, možno si to uvedomíte. Ja to nechápem. Niečo o tom policajtovi, o tom sne, alebo ako sem prišla, na poli spiaca. Roli, nehrajte sa to na záhadného. Čo povedala? Čože? Áno, tie autogramy, kde sú? Spomínam si, ako ich Pipa vložila do tamtej krabičky s mošvami. Do tejto? Áno. Správne. Tu sú. Tuto je. Kráľovná Viktória, Boh jej žehnaj. Ale papier nie je taký starý, ako by mal byť. Čo to myslíte? Počas vojny som nadobudol isté skúsenosti s neviditeľnými atramentami a podobnými záležitosťami. Ak ste si chceli poznačiť niečo tajné, najlepšie to bolo napísať na kúsok papiera citrónovou šťavou a potom cez to sfalšovať nejaký autogram. Ak ste si to chceli prečítať, stačilo to trochu nahriať. Vyskúšame drobný experiment. Ale čo mohol Charles Selon napísať, aby to malo takú hodnotu? 14 000 libier. Vôbec nič, drahá pani. Ale zdá sa mi, že by to mohla byť otázka bezpečnosti. Bezpečnosti? Costello je podozrivý z distribúcie drog. A ako nám povedal inšpektor, o Selona sa párkrát zaujímalo protidrogové oddelenie. Nemyslíte si, že by v tom mohla byť spojitosť? Ale pochopiteľne, že to môže byť len bláznivý nápad. Niečo sa tam začína ukazovať. Áno, je to tu. Je to
Čo tam máte? Je to zoznam 6 mien s adresami. Povedal by som, že to bude sieť drogových dílerov. A jedno z tých mien je Oliver Costello. Oliver, tak preto sem prišiel a zrejme ho niekto sledoval. Stričko Roy, hneď to musíme povedať polícii. Hugo, poďte so mnou. Idete, slečna Píková? Mňa tam predsa nepotrebujete, no nie? Myslím, že potrebujeme, boli ste Selenovou partnerkou. Zaujímala som sa len o starožitnosť. Nikdy som nemala nič spoločné s tým jeho drogovým šeftám. Chápem. Spomenul som si, čo hovoril Sir Rowland. A tak som si povedal, že by sme tú Pipu nemali nechávať o samote. Mala trochu studené nohy, tak som jej ich práve zakrýval. Zo všetkého toho rozrušenia som úplne vyhľadala. Jeremy, vy ste ich všetky zjedli. Prepáčte, ale bol som hladný ako vlk. Nechápem prečo, na rozdiel odo mňa ste mali večeru. Ani ja som nevečeral. Do klubovne som sa vrátil len chvíľu pred tým, ako ste zavolal. Chápem. Chápem. Vy? Čo vy? Vy! Čo myslíte tým vy? Čo ste robili s tým vankúšom? Prikrýval som ním Pipena. Ale studené. Určite? Je to to, čo ste chceli urobiť? Alebo ste ten vankúš chceli položiť na tvár? Clarissa. Povedala som, že nikto z nás ho zabiť nemohol. Že jeden mal tú možnosť. Vy! Boli ste sám na golfovom ihrisku. Pokojne ste sa mohli vrátiť do domu aj s golfovou palicou v ruke. To je to, čo Pipa videla. To je to, čo mala na mysli, keď povedala takú golfovú palicu, akú má Jeremy. Ona vás videla. To je úplná sprostosť. Nie, nie je. Viem, že nie je. Ale prečo? Tomu jednému nerozumiem. Prečo? Preto to. To je tá obálka, v ktorej boli autogramy. Je na nej známka. Bola vytlačená v nesprávnej farbe. V loni takú vo Švédsku predali za 14 300 libier. Takže o toto vám šlo? Chcel sa k tej známke nejak dostal. Napísal list môjmu šéfovi, ale otvoril som ho ja. Prišiel som sem a stretol sa so Selenou. A zabili ste ho. Ale tú známku sa vám nájsť nepodarilo. V obchode nebola. A tak som si bol istý, že bude tu. No, keď som sem večer prišiel, zlakol som sa, že ma Costello predbehne. A tak ste ho radšej tiež zabili. A pred chvíľou ste chceli zabiť aj Pipu. Prečo nie? Nemôžem tomu uveriť. Clarissa, 14 300 libier je kopa peňazí. Prečo mi to všetko hovoríte? Snad si nemyslíte, že s tým nepôjdem na políciu. Nikdy vám to neuveria. Ale áno, uveria. A okrem toho už nebudete mať príležitosť. Alebo si myslíte, že keď už som zabil 2 ľudí, budem mať problém zabiť aj tretie? Veľmi dobre, Valender, ďakujem vám. To je presne ten dôkaz, ktorý ste potrebovali. Dajte mi tú obálku. Jeremy Valender, zatýkam vás za vraždu Olivera Costella a musím vás upozorniť, že všetko, čo poviete, bude zaznamenané a môže byť použité proti vám. Šetrite dýcham, inšpektor. Stalo to za to. Odvedte ho. A potom ste si nezabudli, Jones? Clarissa, si v poriadku? Áno som. Nikdy som ťa nechcel vystaviť niečomu takému. Ste vedeli, že to bol Jeremy, však. Ale pane, prečo ste sa zamerali na tú obálku? Niečo sa mi na tom nezdalo už vtedy, keď mi Pipa dnes večer podala tú obálku. A pred chvíľou, keď mal Jeremy tú drzosť strčiť si tú obálku do vrecka priamo pred mojimi očami, bol som si úplne istý. Dávajte na to mimoriadny pozor, pán inšpektor. Okrem toho, že je to dôkaz, pravdepodobne aj zistíte, že mám mimoriadnu hodnotu.
Dôkaz je to v každom prípade. Aj z tej surovej mladý kriminálnik vďaka nemu dostane, čo si zaslúži. Ale ešte musíme nájsť to telo. To bude veľmi jednoduché, pán inšpektor. Pozrite sa do hostovskej izby. Ale už naozaj pani Helša Brownová. Prečo mi nikto neverí, keď hovorím pravdu? No. Pepa? Mala by si ho odniesť do postele. Teraz už je v bezpečí. Pipa, vstávaj. Už si mala byť dávno v posteli. Som hladná. Ja viem. Uvidíme, čo tu nájdeme. Dobrú noc, Pipa. Dobrú noc. To je teda niečo. To by ma ani vo sne nenapadlo. A vyzeral ako celkom slušný mladý muž. Ale za 14 000 libier bol ochotný spáchať aj vraždu. Počúvajte, Roli. Ja tomu stále celkom nechápem. Bola slečna Píková, v skutočnosti pani Brownová. Alebo bol pán Selon, v skutočnosti pán Brown? Alebo úplne naopak. Už nakladáme telo, pani. A berieme aj slečnú Píkovú. Výborný, inšpektor. Dobrú noc. Dobrá práca, inšpektor. Ďakujem, pán sudca. Dovidenia. Dobrú noc. No, Roli, už je dosť hodín. Mal by som sa pobrať. Dobrú, to bol teda večer. Presne ako vravíte, Hugo. To bol teda večer. Dobrú noc, Roli. Dobrú noc, Hugo. Môj drahý Roli. To je ešte dobre, že si ten mladík nezískal tvoje srdce. Keby si mal hocikto získať moje srdce, jedine vy, môj drahý Roli. Dobre, na mňa tie svoje triky neskúšaj. Henry! Zdravím, Roli. Myslel som, že dnes večer budete v klube. Áno, No povedal som si, že si ľahnem trochu skôr. Bol to dosť namáhavý večer. Bridge? Bridge a ďalšie veci. Dobrú noc. Kde je ten tvoj obchodník? Neprišiel. Čože? Lietadlo síce pristalo, ale bol v ňom iba jeho asistent. Prečo? Ako to mám vedieť? Tililing! Ja to zoberiem, mohla by to byť polícia. Polícia? Áno. Je tu. To je pre teba, miláčik. Letisko. Haló? Áno, pri telefóne. Čože? 10 minút neskôr? Mal by som? Áno. Nie. Máte? Áno. Chápem. Nie. Clarissa, len 10 minút po tom prvom lietadle priletelo aj druhé a bol v ňom aj môj obchodný partner. Tak to je úžasné. Takže je všetko v poriadku? Mohla by si odpratať tie karty? Myslel som, že toto nachystáš. Čo si robila celý večer? Henry, to bol ale napínavý večer. Krátko potom, ako si odišiel, som uvidela mŕtvolu tu za pohovkou. Potom sem prišla polícia a už to išlo jedno za druhým. Slečna Píková nie je slečna Píková. V skutočnosti je pani Brownová a z Jeremyho sa vykol vrah. Budú tu každú chvíľu. Čo ja som dnes večer zažila. Pripomína mi to Agatu Christie. Čo ti ju pripomína? Klamstvami tkáme si z pavučiny siete, skúšate klamať, sami sa oklamete. Ty môj rozkošný pavúčik. Sing
Idete iným smerom, pani Čelka. Ja vás potrebujem tu. No, kde sú všetci, nikdy už nemôžu. Že ste to vydržali až do konca. Ja vám musím povedať úprimne a fakt úprimne za seba, idem ich vyboskávať všetkých. To bol profesionálny výkon. Ja som to prvýkrát v živote videl a pochopil, o čom to celé bolo. Ja som pochopil celú tú hru. Hrali si to presne tak, ako to malo byť. Tešíme sa, verím, že sa vám to tiež páčilo a pozývame vás na povinejšie predstavenie druhou alternáciou, ktoré začne o 17. hodine. Ďakujem veľmi pekne a gratulujem im. Naozaj boli...